Srdečně vás zdravíme tady ve vysílání Inovace republiky, tentokrát ze studia v Bratislavě. Jsme moc rádi, že jsou s námi nejenom krajané, ale taky Češi, Slezané, Moravané a lidi tady na Slovensku. Moc si toho vážím a my chceme mnohem více točit tady na Slovensku, tak díky moc vám všem, že nám to umožňujete. Vedle mě dneska na rozhovoru Marián Ďuriš. Dobrý den. Dobrý deň. Odborník na zahraniční politiku, geopolitické záležitosti, ale tou první otázkou, co se nabízí, vaše praxe, vaše zkušenosti a co vás vlastně dovedlo k tomu zájmu o zahraniční politiku? Dá sa povedať, že môj záujem o geografiu a politiku trvá od malička, ale skôr také odbornejšie zameranie nastalo v období okolo rokov 2012-2013, kedy som pôsobil v zahraničí v Spojenom kráľovstve v oblasti bezpečnostnej alebo zahranično-politickej analýzy, ale aj medzinárodného obchodu, medzinárodných vzťahov. Takže tam som sa nejako tak zakoncentroval na túto oblasť. No a viac menej tieto skúsenosti potom boli pretavené od roku 2020 na pôde Európskeho parlamentu. Vlastne už roky komentujem alebo analyzujem zahraničné vzťahy a zahraničnú politiku, takisto pre zahraničné médiá, rôzne subjekty, ktoré majú o takúto nejakú expertízu alebo analýzu záujem. Než položím otázky, co se týká analýz současného geopolitického dění, který mi připadá hodně zásadní v těch moderních dějinách, mám pocit, že takový milník, ale jaká je ta praxe, čím jste se konkrétně živil v tom britském království, jestli jste pracoval v Londýně, co to bylo za práci, co si pod tím představit? Viac menej to bolo vyhotovovanie bezpečnostných analýz na nejakej lokálnej úrovni, ktorá bola následne pretavená aj do úrovne nielen regionálnej, ale dokonca štátnej, alebo možno regionálnej z hľadiska celoregionálnych celkov, čiže viacerých štátov. Takže toto bolo viac menej to skúmanie, analýza, dokonca by som povedal, že taká akademická činnosť, vedecká činnosť, na základe ktorých potom boli vyhotovované konkrétne postupy a stratégie, ako eliminovať rizika alebo ako ich aspoň znížiť a následne exekuované tie stratégie, ktoré to mali zabezpečiť. Takže toto bola tá prax. A z pohledu bezpečnosť, když zmíníte tím třeba směrem ke státu, nebo energetická bezpečnost, nebo věci týkající se ekonomiky, jo, nebo jako celku? Jak je? Áno, bolo to veľmi širokospektrálne, táto otázka a samozrejme boli tam aj otázky ekonomickej, energetickej bezpečnosti. Na to slúžili rôzne sekcie. My sme boli skôr, čo sa týka tých zahraničných vzťahov a medzinárodných vzťahov, ale napríklad boli aj aktivity smerujúce k tomu, aby sa zistilo napríklad hľadisko demografie. Ako zmena demografie v daných štátoch, ako je napríklad Spojené kráľovstvo alebo Francúzsko, ako sú tieto zmeny demografie, ako vplývajú na bezpečnosť všeobecne. Aj na ako býva Európanu vlastne, nebo u Francie je to jednoznačné, že ako to býva Francúz. Áno, ako to vplýva aj na domáce obyvateľstvo, ako to vplýva aj všeobecne na bezpečnostnú situáciu. Vy ste zmínil Evropský parlament. Jaký jsou vaše konkrétní zkušenosti? Teda se hodně hovoří o významu Evropské unie, i byrokracii, i dalších tématech. Dneska je hodně viditelný třeba Green Deal. Ale jaká je vaše zkušenost s touhle institucí? Tá skúsenosť je pomerne intenzívna, trvá už asi 4. alebo 5. rok. Pracujem na úrovni poradcu pre zahraničnú politiku europoslanca Milana Uhríka, ktorý je predsedom Hnutia Republika tu na Slovensku. A tá skúsenosť je intenzívna a zároveň aj veľmi profesionálna. Ten náš tím alebo európsky tím, ktorý tam funguje, sa zaoberá ako vypracovaním hlasovaní. Na to máme konkrétnych ľudí, ktorí sú na to určení na tie konkrétne oblasti. A napríklad ja zastrešujem skôr tie medzinárodné vzťahy alebo tú zahraničnú politiku, vzťahy s partnermi asi v každom štáte Európskej únie, ktorý je. Takže a hľadáme si nejaký priestor, ktorý je, myslím, že republika už je veľmi silne etablovaná v tomto priestore z hľadiska spolupráce v rámci Európskej únie, takže tam vôbec nemám napríklad obavu, ak dopadnú úspešne najbližšie voľby do Európskeho parlamentu, tak vôbec sa neobávam toho, že by tá spolupráca nepokračovala. Je veľmi intenzívna, prebieha už niekoľko rokov, takže sme akceptovaní partner asi na každej úrovni a máme partnera v každom štáte. Když zmiňujete republiku, tady na Inovaci republiky, tak si možná dám z toho otázku, a to je vůbec to evropské hnutí, globalistické myšlenky versus národní zájmy, suverenita
a vůbec vlastně to národní uspořádání, narážím na to třeba vliv mezinárodních smluv, právo veta, právo na měnu, národní měnu a těch otázek i bezpečnostní v dnešní době je celá řada. Jak koukáte na takovýto splynutí národního státu s Evropou anebo zachování národních států a jeho základních principů? Tak tu sme otvorili niekoľko otázok, samozrejme. Áno, omlouvám sa za širší debatu, ale globalizmus versus národní státy. Tak. Áno. To ste podotkli veľmi správne, lebo napríklad to delenie ohľadne politických spektier, pravica, ľavica, to už dávno neplatí. Áno. To je také delenie, ktoré možno platilo niekedy v 19. 20. storočí, v prvej polovici, ale dnes je to presne delenie skôr na tie globalistické alebo suverenistické smery. Partneri, alebo aj republika ako taká, ale aj tí naši partneri, patríme do tej sféry suverenistickej, ktorá chce zachovať čo najvyššiu mieru kompetencií členských štátov. Z hľadiska práva veta tam je to úplne jednoznačné. Právo veta musí byť zachované, aby bola tá kompetencia členských štátov na vysokej úrovni z hľadiska toho, že pokiaľ sa nám niečo nepáči, aby sme mali možnosť to odmietnúť. A aby nám nemohli samozrejme určiť nejakí väčší hráči, silnejší hráči to, čo sa nám nepozdáva. A isté, že je to teda súboj globalistických a suverenistických síl. Súčasné mainstreamové médiá sa to snažia trošku prekrútiť. Oni ešte stále používajú to delenie na pravicu a ľavicu a snažia sa tieto suverenistické smery rozdeliť na kraj. Že to je niečo extrémne, to je niečo krajné, to je kraj napravo, to je kraj naľavo a tak ďalej. Akože je to niečo príliš. No. A že to nie je také akurátne. Ale skutočnosť je taká, že tie suverenistické síly naozaj rastú. Vidíme to v prieskumoch v každom členskom štáte. Môžeme spomenúť Nemecko, stranu AfD, ktorá hlavne vo východnom Nemecku veľmi, veľmi rapidne rastie. To je extrémistická strana. To hovoria mainstreamové médiá. Potom je tu strana napríklad Rakúska FPO, tam má okolo 30% a je to aj bývalá vládna strana dokonca. Takisto Španielsko, Portugalsko. V Portugalsku dnes strana Čega dosiahla, myslím, že v posledných voľbách mali okolo 5-6%, v týchto voľbách už mali 17-18%. A tie prieskumy sa ukazujú vo Francúzsku. Nakoniec Marine Le Pen sa ukazuje ako víťaz europarlamentných volieb za 2 mesiace. A situácia rovnaká napríklad aj v Belgicku, rovnaká je v Taliansku a tak ďalej. Mohli by sme pokračovať asi po celej Európe. Takisto. Takže ten nástup suverenistických síl, ktorým vadí súčasný kurz Európskej komisie pod vedením Ursuly von der Leyenovej, tak je významný a podľa mňa sa určite odzrkadlí v najbližších voľbách. Když se podíváme z tohohle globalistického vlastně pohledu a té vize velký reset a to, co je hodně tlačeno a začíná to být i díky covidové agendě vlastně hodně viditelné, ano. Co se tlačí za vizi. Jak si na tom stojí Slovensko? Jo? Protože přiznám se, poznávám to teďka, ale mnohem více orientuju v České republice, kde ty mezinárodní smlouvy, to je jedna za druhou, která oklešťuje suverenitu naší země. Měli jsme třeba v létě 2023 Český parlament schválil obrannou smlouvu, takzvanou obrannou smlouvu se Spojenými státy, takže na to nestačí, potřebujeme ještě amíky. Jak je to u vás? Tu sa odrazím od tej témy, tej dohody s Američanmi. To bola zmluva DCA, čiže Defense Cooperation Agreement. Je to zmluva, ktorú má mnoho štátov po svete, samozrejme. Ja som bol asi jeden z prvých, ktorý dal k tejto zmluve analýzu, ktorú túto zmluvu alebo návrh tejto zmluvy zanalýzoval a konkrétne body vysvetlil publiku alebo verejnosti, že čo znamenajú a čo všetko môžu priniesť. Takže úplne rozumiem napríklad aj námietkam voči tejto zmluve, ktoré boli vznesené aj na českej strane. Veľmi podobné, ako aj my sme znášali vtedy. Vtedy ešte fungovala napríklad minulá vláda. To bola, myslím, Hegerová alebo Matovičová vláda, ktorá schvaľovala túto DCA zmluvu. A my sme hovorili od začiatku, že táto zmluva je nepriateľná. Je nepriateľná z mnohých hľadísk aj tých článkov, ktoré obsahuje. Napríklad to, že nebudeme pánmi na svojom území, že vlastne Američania si zoberú 2 naše základne. Samozrejme, o základne nejde, to sme počuli v mainstreamových médiách, ale skutočnosť bola taká, že na základe tejto zmluvy by sme nemali právo na kontrolu iba so zvolením americkej strany, takisto na kontrolu materiálu, ktorý sem bude privážaný. Takisto vlastne nebudeme mať potom, americká strana by nás len informovala o tom, že
aj to len za určitých okolností, až by sme veľmi naliehali. Ďakujem veľmi pekne, pánové. Takže asi v tomto zmysle, ale bolo tam aj mnoho ďalších bodov, ako napríklad právna nadradenosť, čo sa týka, že sme strácali aj nejaké právne páky na to, čo by sa tu teoreticky mohlo udiať. Takže áno, z našho hľadiska to bola nepriateľná záležitosť. Tu len možno pripomeniem príklad Turecka. Turecku v roku 2016 prebehol prevrat. A tam je bola americká základňa Incirlik, letecká základňa, ktorú Američania plne ovládali vtedy a isté, že v tom čase ešte na tej základni údajne mali byť určité taktické zbrane. Po tomto prevrate Turci začali trošku skeptickejšie pristupovať k americkej strane, tak im zaklopali na dvere aj so samopalmi, aby pristúpili k ním naozaj ostro. Taktiež mali s nimi zmluvu a vlastne vtedy sa zmenili trochu pomery aj vzťahy medzi tureckou a americkou stranou. Odtedy už tá letecká základňa síce je naďalej pod americkou kontrolou, ale už za regulovanejších záležitostí. Takže turecká strana si to takto silou vymohla, lebo brala americkú stranu ako tú, ktorá pomáha tomu prevratu a potenciálnej zmene režimu. A čo tým chcem povedať? Vlastne chcem len ilustrovať to, že keď dneska napríklad už po schválení tejto zmluvy, či už slovenskou stranou, hovoríme, že na 10 rokov nič sa s ňou nedá robiť a tak ďalej. Neviem, či sa dá. Podľa mňa sa dá s ňou niečo robiť. Poprvé sme ju nemali ani prijímať, ale po druhé, pokiaľ by bola dostatočná politická vôľa, tak myslím, že sa dá robiť všeličo. Aj napríklad v zmysle, že aby sme neboli už ďalej len taký štatista v týchto vzťahoch, alebo teda subjekt, ktorý len prijíma určité príkazy alebo prijíma určité nariadenia, ale aby sme boli aj stranou, ktorá si povie svoje. Toto si tu neželáme, takto za takýchto okolností nie. Spolupráca v poriadku za takýchto a takýchto okolností, ale nie za takýchto, aký ste stanovili na začiatku. Takže toto bola téma napríklad DCA. Když bychom vyjmenovali právo veta, právo na měnu, Istanbulská úmluva, ano. Teďka vlastně agenda WHO v květnu, která má být schválená v Ženevě, tak jenom takový rychlej průlet, jak vy to vnímáte na Slovensku, tyhle ty strategické dokumenty, které jsou postupně schvalovány. A nejsou to jenom tyhle samozřejmě. Tak táto suverenistická línia politiky, ktorú som spomínal, je dosť skeptická voči takýmto globalistickým tendenciám. Či už je to v zmysle Istanbulského dohovoru, tam tie pozície strán ako my alebo našich partnerov sú konzervatívne. Takže v tomto zmysle máme jasné postoje voči dúhovej agende alebo čo sa tu tlačí, či už zo strany Európskej komisie alebo podobných globalistických prúdov alebo rôznych stretnutí, ako je Davos a Svetové ekonomické fórum a tak ďalej. Takže to je Istanbulský dohovor, takisto tá agenda WHO. Bolo tu obdobie, samozrejme náročné obdobie pred 2 rokmi, to asi pre každého. A toto je určitá snaha, to bol asi nejaký taký zácvik, aby si to vyskúšali, že čo všetko je možné spraviť alebo kam je možné ešte zájsť s odnímaním práv, s odňatím nejakej slobody názoru a tak ďalej. Tak viem si predstaviť, že teraz, keď už si to nejakým spôsobom vyskúšali, tak je tu snaha to aj nejako formalizovať. Takéto kontrolné mechanizmy voči členským štátom alebo štátom, ktoré sú zmluvnou stranou. V tomto prípade WHO, teda Svetovej zdravotníckej organizácie. Z môjho pohľadu napríklad, čo sa týka tej pandemickej zmluvy, alebo aj samotných dodatkov, ktoré boli teraz témou. Z môjho hľadiska to je nepriateľná, nepotrebná záležitosť, ktorú my nepotrebujeme. Pokiaľ príde nejaká krízová záležitosť, myslím, že máme zvolených predstaviteľov, ktorí sa s ňou nejakým spôsobom potýkajú. Krízových plánov a podobne. Presne tak. A sú to samozrejme predstavitelia, ktorí pokiaľ zlyhajú pri riešení danej krízy, tak ich v danom období alebo pri následných voľbách samozrejme môžeme vymeniť. Takže z tohto hľadiska mi to príde, aby ostali tieto kompetencie na národnej úrovni určite adekvátne, pretože sú to volení predstavitelia. Dneska sme si ich zvolili, zajtra ich voliť už nemusíme. Ale pokiaľ ide o tieto globalistické organizácie, tam sú nevolení predstavitelia, nevolení úradníci, ktorí sú ďaleko od našej reality a neviem si predstaviť, že by mohli rozhodovať u nás lepšie ako my sami. A bohužel ešte napojený na biznis, což je dosť často velice zřetelné. Když se podíváme na to dění geopolitické pohledem nejenom České, Slovenské republiky, ale taky jako Evropanů, jako součástí vlastně toho kontinentu tady, tak já mám pocit, že ta Evropa
často to tady zaznívá i od hostů, střílíme se do nohy, ano. Odebíráme průmysl, Čína, Spojené státy, všichni vydělávají, Rusko, Čína, Amerika, co ta Evropa, dezorientovaná. Kam já mířím tímhletím, to jsou sankce. Vy se tím taky zabýváte. Jaký máte názor na ty sankce? Třeba v České republice my jsme hodně ultimátní, ale mám pocit, že stejně ta ropa je ruská, plyn je ruský, akorát přeprodaný odinut. Nebo to Německo se umí nějak jako chytřeji domluvit, jo? Takže jsou takový žebráci, jo? V České republice. Ale jak na to koukáte vy pohledem Slovenska a hlavně pohledem toho evropského dění? Mne sa tak vidí, že tie štáty naozaj, ako ste povedal, ako je Nemecko alebo Francúzsko, si dokážu obhajiť svoj záujem oveľa razantnejšie, pokiaľ ide o nich samých, ako to dokáže robiť tá európska úroveň politiky. To sme videli napríklad minulý rok, keď pán Scholz alebo pán Macron šiel do Číny, dohodli zaujímavé projekty a zaujímavé biznisy pre svoj vlastný štát. A to bolo to vlastne, čo ich zaujímalo. Toto je pre nás dobré, ideme to tam podpísať, toto je vzájomne výhodné a tak ďalej. Európska úroveň to už je iný level samozrejme. Tam prichádza do úvahy viac tých ideologických a rôznych aktivistických dôvodov, samozrejme aj biznisových, lebo To je s tým spojené. Mnohí aktivisti sú aktivistami len preto, že z toho plyne určitá kariérna alebo peňažná výhoda. Včera som sa do okolností počúval jeden rozhovor jedného europoslanca, on je taký dosť progresívny a zelený. Vlastne sa ho moderátor pýtal, prečo zakazujeme tie spaľovacie motory, prečo by to nemohlo plynule prejsť, pokiaľ to má mať nejakú technologickú výhodu alebo ekonomickú výhodu. Ano. Tak on povedal, no však to je správne, určiť nejaký rok, kedy to má všetko skončiť a od toho sa už budeme odvíjať a je to vlastne správne. Však my, aj keď Európa vlastne toľko emisí neprodukuje, my budeme vzorom pre tých ostatných. Pardon, že ano, to skáču, ale když technologie funguje dobře a je šetrná k přírodě a šetří energie, no tak co je potřeba? Nic, protože lidi to chtějí, že? Samozřejmě, pokud je to za výhodnou sumu. Takhle nastoupil celý, já nevím, třeba Macintosh, když řeknu, jo, jako nebo plno jiných technologií, ale pak jinak to musí být na sílu, že jo, no. Presne, a toto sa mi zdá, že práve tie ideologické a také aktivistické rozhodnutia potom dominujú aj Európskej komisii, aj tomu prostrediu, lebo v súčasnosti v Európskom parlamente je navolených práve takto progresívne zeleno, socialistickí alebo ľudovci, tam majú napríklad najväčšiu frakciu. Tak ich rozhodnutia sú naozaj založené na fantáziách, víziách, čo by mohlo byť, čo s tým spôsobíme, s týmto rozhodnutím, že celý svet zrazu na to nabehne, lebo sme my, veľká Európa, o tom rozhodli. Či to tak je, alebo nie, no tak to vidíme samozrejme na tom, že ako pristupuje napríklad k Green Dealu alebo k týmto zeleným agendám mocnosti ako Spojené štáty, ako Rusko, ako India, Čína a tak ďalej. Napríklad Čína sa formálne zaviazala k tej parížskej zmluve, a na druhý deň pán prezident otváral najväčšiu uholnú elektráreň. Takže to je taký signál navonok, že asi ako vážne berieme tieto záležitosti. PR. No ale samozrejme tá čínska strana si určite veľmi, veľmi suverene obhajuje svoje pozície, vie, čo je pre ňu dobré. A viac menej všetky tieto mocnosti, keď sa tak pozerajú na tú európsku politiku, tak neviem, či sa pozerajú na ňu s rešpektom vzhľadom na posledné roky fungovania, a to súvisí aj s tou otázkou sankcií, ktorú sme hovorili na začiatku. Dnes už máme, myslím, 13 balíkov, ktoré obsahujú všetko možné aj nemožné. Ich efektivita, to vidíme. Samozrejme, aká nie je. Na začiatku, keď bol prvý balík sankcií, hovorilo sa, že týmito sankciami zrazíme ruskú ekonomiku na kolená, vojna sa skončí a Európa z toho vyjde ako víťaz. Povedlo sa. Samozrejme. Samozrejme, nič sa z toho neudialo a sankcie pokračujú ďalej. Teraz v 13. balíku sankcií už sú zahrnuté aj firmy ako z Číny, z Thajska, Srbska, Srí Lanky, z Indie. 13. balík sankcií? 13. balík sankcií, ktorý má zamedziť obchádzaniu sankcií cez firmy z iných štátov. To je normálna válka, že jo? Dá sa tak povedať. Je to bezprecedentné. Je to bezprecedentné určite. Ako veľká válka. Obchodná. A ono sa tak dá aj možno nahliadať na ukrajinský konflikt ako taký. Hovoril o tom ekonóm Jeffrey Sachs, že vlastne to skutočné zameranie ani nie je tak na Rusko, ktoré akoby sa spomaluje týmto spôsobom fyzicky, ale skôr je ten skutočný zámer niekde ekonomicko-obchodný smerom na Čínu.
Takže toto mi dáva z tohto hľadiska aj vlastne ten sankčný balík. Asi táto úroveň, že veľa aj tých rozhodnutí Európskej komisie v súčasnosti skôr o geopolitických záujmoch mocnosti za morom a nie o záujmoch napríklad bežných Európanov, čo by sme očakávali od európskej politiky, aby vykonávala, aby konala v prospech občanov. To v súčasnosti nevidíme a to dúfam, že sa aj po najbližších voľbách zmení, že tam viac slova dostanú skôr tie suverenistické sily, aby nahliadali na veci so zdravým úsudkom, so zdravou nejakou logikou a aby už z tých rozhodnutí možno dopredu bolo trošku jasné, že aký je zámer, aký osoch z toho bude mať občan, aký osoch budeme mať z toho my ako členské štáty. Moc děkuju za zajímavý interview. Já se možná zeptám na ten 13. balíček. Vy jste zmiňoval Srbsko, zmiňoval jste tam další země. Jako co tohle podle vás, protože jste analytikem, co tohle může způsobit, jo? Když vlastně tam přidává Evropa na ten seznam další země, se kterými, když si vemu tu moderní historii, tak Československo s mnoha těma zeměma mělo dobré vztahy. Ano. I současný státní uspořádání, tak jako jsme měli dobré vztahy. A najednou někdo to vlastně jako bojuje za nás. Co tohle může způsobovat, že se na ten seznam dostává tolik dalších zemí? No spôsobí to hlavne škody európskym firmám, ktoré budú mať zamedzený prístup obchodovaniu s týmito spoločnosťami. A to sme už videli vlastne na začiatku toho nejakého boja alebo obchodného boja s Čínou, boja proti Rusku alebo toho tlačenia smerom na východ, že aj mnohé firmy na Slovensku napríklad popadali na tomto, alebo ich biznis sa rapidne znížil práve kvôli týmto obmedzeniam, pretože by inak spadali pod tie nariadenia, ktoré v sankčnom balíku boli. Ak môžem spomenúť teda ten sankčný balík a prečo sa tam objavili práve tieto krajiny, tak na každú z nich je vyvíjaný určitý geopolitický nátlak, pretože sa nachádzajú v blízkosti tých mocností, ktoré chceme akoby tlačiť. My nie samozrejme, ale skôr z toho západného smeru. Srbsko je aj kandidát na členstvo v Európskej únii, ale zároveň americká strana, alebo v tomto zmysle aj európska strana, európske vedenie Európskej únie tlačí na nich, aby napríklad uznali Kosovo, aby sa vzdali toho územia, ktoré oni považujú dodnes za svoje. No tak to asi nejde, že jo? Takisto Sri Lanka. To by tam rozhořela sa znova válka. Že? Takisto Sri Lanka v blízkosti Číny, výrazné ekonomické vzťahy. Takisto Thajsko, takisto India, ktorá dnes dováža suroviny za veľmi výhodné ceny, ale sú tam skrátka vzťahy dlhotrvajúce, ktoré z európskeho pohľadu niektorí nechápu. Takže preto sa tlačí aj týmto smerom. Aby vlastne tá manevrovacia plocha pre Rusko alebo Čínu bola čím ďalej tým menšia. Z európskeho pohľadu to naozaj nechápem. Jediné, čo dáva potom zmysel je, a dôkazov je v posledných rokoch naozaj mnoho, že súčasné vedenie Európskej únie naozaj spadá pod vysoký tlak svojho západného spojenca za morom. A to sme videli ako pri kontraktoch, ktoré boli dohadované počas pandémie pani Ursulou von der Leyen. SMS-kama. Takisto, alebo dnes takisto je tu tlak na prezbrojenie tzv. Európskych spojencov, aby sa zbavili svojej tzv. Zastaranej sovietskej techniky a aby prezbrojili na tú modernú západnú. A z toho asi vieme, kdo bude mať z toho najväčší profit. To je dokonalý, protože nejenom přezbrojili, ale aby území bylo pod kontrolou, aby veřejné peníze šly na jejich průmysl, na jejich zbraně. To je úplná iluze. Vlastně, když se člověk jenom selským rozumem zamyslí, tak je to neuvěřitelná iluze. No. Napadá mě celá řada otázek, ale dám přeci jenom na ty sankce. Přeci, já možná použiju tvrdé slovo, ale je to fakt jako za hranou idiotismu, že někoho do něčeho dotlačit. Přeci, když na někoho začnu tlačit, tak co to asi psychologicky udělá? On se začne spojovat s těma lidma, kteří jsou tlačeni, že jo? No. BRICS třeba, nebo prostě budou vlastně se splejtat další sítě jako obranným efektem proti těm sankcím. To si myslím já, ale když bych z toho udělal otázku, co ty sankce budou způsobovat, vlastně bude to ještě víc jako polarizovat ty zájmy, nebo jak to vidíte vy? Asi je to kreslenie takej jednoznačnejšej deliacej línie. Akoby, môžeme to zarámcovať západ versus východ, ale to je skrátka o tom presadzovaní tých akoby atlantických alebo globalistických záujmov, to, aby Európu pritiahli viac na svoju stranu a možno tie sily zase ďalšieho typu, ktoré oni moc nemusia, zase odklonili na ten iný orbit.
Sankcie áno, samozrejme škodia vzťahom. To je jednoznačná vec. Možno v tom zmysle ešte európska, alebo tá európska atlantická spolupráca. Myslím, že Spojené štáty dosiahli mnoho v tomto ohľade na svojej strane. Vidíme, to sme už spomínali, prezbrojenie, profit amerických zbrojoviek, aby celá Európa prezbrojila na ten ich systém, aby tie zbrane boli kompatibilné a tak ďalej a tak ďalej. Digitalizácia zdravotníctví. Takisto. Ale napríklad tu vidíme aj Fínsko a Švédsko v NATO. To predtým bolo napríklad nemysliteľné pred konfliktom. Takže sú tu ďalšie benefity, ktoré vyplývajú z tohto pre Spojené štáty. Či to je benefit pre Európu, to už je samozrejme otázne. Podľa mňa to bezpečnostné riziko je oveľa vyššie, ako bolo predtým. A samozrejme je logické, že potom aj tá ázijská, tá východná časť zase na to reaguje širokým rozvetvením svojich vzťahov. Takže vidíme obrovské obchodné projekty medzi Ruskom, Čínou, Indiou. Vidíme obrovský vzťah s Blízkym východom, takisto s Afrikou, ktoré má významné nerastné bohatstvo. Konec západu, to je úplne fakt. Takže člověk si tam dá pár dnů a určitě. Tam je ty vědí, kým byli ničený, kým byli kolonizovaný, takže kooperují s Čínou, že to je nejviditelnější a samozřejmě s Ruskem. Preto je potom otázne, že pokiaľ chceme zapasovať do tej role nejakého technologického lídra, že tu máme moderné technológie a tak ďalej, potom ako chceme byť týmto technologickým lídrom, ak si pokazíme vzťahy so všetkými tými, ktorí napríklad tie suroviny potrebné pre tie technológie majú. Takže asi v tomto zmysle je to... Další otázka už nemá smysl. Takže asi v tomto zmysle by som to zaramcoval, ale tie medzinárodné vzťahy pre mňa sú veľmi zaujímavé, je to úžasná záležitosť, ale to asi by sme sa museli zamerať naozaj, že jedna relácia vymedzená napríklad na vzťahy India, Čína, India, Afrika, Blízky východ, Čína a tak ďalej a tak ďalej. Ale dovolím si poslední dvě otázky, to vlastně souvisí s tím, co jste teďka naznačil, vy hodně promluváte, děláte analýzy, studujete si ty dokumenty a podobně, tak asi ten mainstream, to jsme tady naznačili, ty národní témata moc jako nechce a tak dále, ale kde všude promlouváte, kde vám je umožněno se potkávat na jakých platformách, ať už mediálně nebo odborně? Tak v prvom rade ja si veľmi cením, že ste ma aj vyslovili s tým, že môžeme tu hovoriť a pre vašu významnú platformu, ktorú samozrejme okrajovo nejako sledujem a robíte skvelý obsah. Ďakujem moc. Čo sa týka mojich nejakých výstupov, alebo kde všade je záujem o nejaké moje komentáre k aktuálnemu dianiu, tak to môžeme povedať, že to už bolo asi na 5 kontinentoch, na viac ako 40 krajinách sveta. Takže či som mal rozhovory v Spojenom kráľovstve, v Spojených štátoch, takisto aj v Rusku, v Turecku, v Indii a tak ďalej, na africkom kontinente, dokonca v Južnej Amerike, jeden analytický think tank, ktorý aj napríklad radí vláde. Takže takisto bola nejaká konferencia ohľadne radikalizácie, terorizmu, týchto hrozieb v rámci globálneho priestoru. Takže hovorím, 5 kontinentov, viac ako 40 krajín a ten záujem je vysoký. Aj takisto napríklad Blízky východ, ten teraz trochu sa odkláňa. Kedysi bol významným spojencom napríklad pre Spojené štáty pri tých intervenciách, ktoré tam boli. Štáty ako Spojené arabské emiráty, Saudská Arábia boli významní spojenci Spojených štátov. Dnes sa odkláňajú do také neutrálnejšej pozície a myslím pozície, ktorá je viac výhodná pre nich. Takže aj ten mediálny priestor napríklad aj tam vidím, že tá debata je veľmi, veľmi živá a pluralitná. Naozaj tam neoznievajú len názory jednej strany, ale je to pre mňa napríklad veľmi, veľmi zaujímavé, že napriek tomu, čo si možno myslíme o tom regióne, že ako je nastavený, tak ten mediálny priestor by som si dovolil povedať, že častokrát tam zaznievajú také veci, ktoré by v našom mainstreame nezazneli. Děkuju moc, že zaznívají. Já možná si dovolím odkázat, když se tady bavíme o těch geopolitických souvislostech, tak jsem měl tu možnost, tu čest dělat rozhovor s velvyslancem Iránské republiky. Hodně otevřené povídání, protože on zastupuje zájmy Iránu v rámci celého afrického kontinentu. Takže to jenom možná jako odkaz zase si prostudovat některé souvislosti dál. Hovoří tam i právě o těch věcech kolem BRICS. A hovoří taky o nutnosti reformu OSN a jak vnímá Evropskou unii a tak dále.
Poslední otázka. Vrátíme se sem domů na ty naše vesnice. Áno. A to je, ale významné vesnice. Jsme světu dávali takové úžasné myšlenky a technologie, že jo, a tak dál. Vy tady teďka máte jedny volby za druhým, zrovna to dost následuje. Ten příběh od Fica do Fica, tomu vždycky říkám. Jak to vnímáte teďka jako z nadhledu, jo? Protože jeden premiér, to vždycky víme, že ty kauzy nějak a tak. Jak to vnímáte vy? Jo? Třeba v souvislosti národní vláda versus evropská politika. Když jsme před těma evropskýma volbama. Možno začnem s tými vesnicami a veľkými myšlienkami, ktoré sme svetu dali. Ja pochádzam z Partizánskeho, ktoré kedysi sa volalo Baťovany. To bolo mesto, ktoré založil Tomáš Baťa. A bola tam obrovská fabrika na výrobu obuvy a tak ďalej. Má veľkú tradíciu takisto v strojárstve a tak ďalej. Takže to sú tie veľké myšlienky. Keď sme hovorili, že Baťa obúval celý svet, takmer vtedajší. Stavěl města za Londýnem, že stavěl město. Presne tak. Vůbec neví. Takže to je ohľadne tých veľkých myšlienok, ktoré sme svetu dali. A to ohľadne domáceho diania, myslím, že sa situácia viac upokojila po voľbách do Národného parlamentu. Predtým tu bola vláda, ktorá bola vysoko nepopulárna. Bola to vláda, ktorá spočívala v 3 etapách. Za jedného premiéra, potom bol jeho zástupca, potom bola akási profesionálna úradnícka vláda. Ale viac menej, čo sa týka orientácie alebo skutočného reálneho fungovania, boli veľmi podobné. Aj keď tá komunikačná zručnosť bola rozdielna na rozdielnych úrovniach. Teraz po národných voľbách, áno, dostala sa k moci opozícia. Situácia sa viac menej ukludnila, čo sa týka spoločnosti. Ale tá polarizácia je naďalej značná. Prispievajú tomu aj vláda čiastočne, aj média najmä, aj tá progresívna časť. Myslím, že naozaj, čo sa týka Európskej únie, to je veľmi zaujímavá téma napríklad. Jak se tam hlasuje? U nás třeba některý politici křičejí hezký hesla a pak se podíváte, jakých politici, nebudu jmenovat strany ani jména, těch velkých jmén mainstreamových politických, a pak se zjistíte, že v EU hlasují úplně pravý opak de facto, že jo? Chovají se pravý opak, to je globalismus úplně. Je to niečo veľmi podobné aj u nás. I ty Komanči takhle hlasujú, abych řekl konkrétne. Je to niečo veľmi podobné, pretože aj u nás po voľbách, aj pred voľbami zaznievali heslá o suverenite, suverená zahraničná politika a tak ďalej. Nevravím, tá vláda robí aj dobré veci, napríklad s mimovládkami, čo sa týka ministerstva kultúry alebo nejakej reštrukturalizácie médií, ale čo sa týka zahraničnej politiky, tam by som mal určite nejaké výhrady a nejaké poznatky k tomu, že úplne to nekorešponduje tá retorika s tým reálnym hlasovaním, či už v Európskej rade, alebo zo strany daných europoslancov, daných koaličných strán. Takže tam by som si na to dal určite pozor a to říkáte hodně diplomaticky. Snažím sa tak a myslím, že to aj ich voliči registrujú. My samozrejme, ja som takisto transparentný v tom, že porovnávame napríklad vyhlásenia politikov a ich následné hlasovania, aby boli skrátka ľudia informovaní. A oni si to následne môžu tú informáciu vyhodnotiť. Takže aby možno robili lepšie a informované rozhodnutia v budúcnosti. A to sa týkalo tých hlasovaní, ako keď sme tu hovorili, Ukrajina je taká onaká a následne jej 50 miliard schválime. Zbranie, nepôjde tam ani náboj a následne vieme, že boli naliaté určité prostriedky do súkromných spoločností, ktoré vyrábajú na súkromnej báze samozrejme zbranie a posielajú ich tým, kto si ich objedná. Tady na Slovensku? Takisto áno. A to sa týka napríklad aj kandidátskeho statusu Ukrajiny na vstup do Európskej únie. Pokiaľ hovorím o tej danej krajine to a ono, a v zásade mali pravdu, že tá krajina nie je pripravená ani po tejto stránke, ani po tejto stránke a že tam fungujú veci tak, alebo respektíve nefungujú, ako by mali fungovať, tak nemôžem potom podporiť ten prístupový proces. Najprv teda upravme tieto veci a potom sa môžeme baviť o nejakom členstve. Ale to je, myslím, hudba budúcnosti. Niekto povie, že to je len politický signál a tak ďalej, ale v tomto zmysle ja tam nevidím dôvod napríklad pre dnešnú Ukrajinu v tej podobe, ako vyzerá. Nakoniec tam prebieha tragická vojna a hrozný konflikt, tak tam nevidím vôbec žiadnu cestu, ako by sa mohla táto krajina stať členom Európskej únie.
Marian Ďuriš, moc děkuji za váš čas, za vaše analýzy, za to, jak promlouváte a děkuji za rozhovor. Ďakujem pekne. Děkuji, díky moc. Díky i vám, že jste s námi. Budeme rádi, když se o věcech budeme bavit otevřeně, když nám pomůžete sdílet svobodnou diskuzi a ty prvky, které se snažíme tady tvořit, ať už v České republice nebo na Slovensku. Budeme taky rádi za doporučení na další hosty. Máme chuť na Slovensku točit mnohem více, cestovat po regionech. A díky moc, že jste s námi. Jste prostě energií toho vysílání tady. Díky moc ještě jednou za rozhovor. Díky. Ďakujem pekne. Naschledanou. Staňte se členem klubu Inovace republiky. YouTube má speciální funkci, kam se můžete připojit a stát se členem komunity. Hodně nám to pomůže, protože pravidelný příspěvek umožní pravidelné natáčení, ať už v České republice nebo na Slovensku, anebo taky cesty za krajany. Tady najdete v tém hlavním menu, když si vyhledáte platformu Inovace republiky, tak je tlačítko Připojit se, playlisty, videa, živé vysílání, anebo členství. Když sjedete trošičku dolů, tak tady vidíte první členy, moc mávám, moc děkujeme všem za vaši pravidelnou podporu. Tady je tlačítko Připojit se a máte možnost dát pravidelnou měsíční platbu a tím podpořit pravidelně tvorbu Inovace republiky. Moc děkujeme všem, co se stanete členy. My chystáme mimo toho digitálního světa, tak chystáme i další výhody pro členství Inovace republiky. A hlavně, tou hlavní výhodou je, že to můžete vidět dřív, než je premiéra, nebo dřív, než to uvidí premiér. Mějte se krásně a budeme rádi, když pošlete tuhle informaci dál a stanete se členy klubu Inovace republiky.